Dnes si na Lenovo-blogu.cz predstavíme Flex 20, konkrétne sa pozrieme na konektory, PANT a jeho príslušenstvo spolu s krátkou ukážkou použitia. PANT je pomerne veľký, pevný a zaistený. Pre jeho odomknutie je potrebné posunúť tlačidlo smerom hore a následne ho pomaly posúvať smerom nadol. Vzhľadom jeho vysokej pevnosti to ide trochu ťažšie, no drží zariadenie bez pohnutia. Čo sa týka konektorov, nájdeme ich na ľavej strane. Vidíme združený port pre slúchadlá a mikrofón, dvakrát USB 3.0 a napájací konektor. Bohužiaľ veľmi obmedzený počet USB 3.0 nepoteší. Ak vezmeme v úvahu, že do jedného z dvoch pripojíte USB dongle pre myš a klávesnicu. Napájací konektor je umiestnený na boku, čo nie je veľmi praktické. Bohužiaľ, vzhľadom k možnosti používania Flex 20 ako hraciu dosku pri položení na stole, nebolo možné ho dať na zadnú stranu. V hornej časti Flexu na pravej strane vidíme tlačidlá pre ovládanie hlasitosti, zamknutia, otáčania obrazovky a vypnutia a zapnutia Flexu. Súčasťou balenia je klávesnica, myš, dva joysticky, dve odrážadlá, napríklad pre air hockey, elektronická kocka a príslušenstvo k jej nabíjaniu. Joysticky, odrážadlá a elektronická kocka fungujú viac menej bez problémov, hranie hier ozvláštnili a obohatili. Elektronická kocka sa dlhšie nabíjala, no fungovala skvelo. Nabíjanie prebieha cez USB, pričom kocku musíte vložiť do tejto časti. Druhé USB slúži ako dongle, ktorý po pripojení k Flexu sníma kocku, respektíve čísla na nej hodené. Dodávaná klávesnica je klasická 6-radová čiklet s ergonomicky tvarovanými klávesmi a samostatným numerickým blokom. Píše sa na nej pohodlne, príjemne a má nízku hĺbku kláves, čo už je pomerne typická vlastnosť pre IdeaPad klávesnice. Popisy nie sú biele, ale pripomínajú skôr reflexnú farbu. Bohužiaľ v tme nesvietia. Niektoré klávesy sú zúžené, bohužiaľ často ide o pomerne dôležité klávesy, ako je Enter, Backspace alebo Shift. K dispozícii sú 4 multimediálne klávesy nad numerickým blokom, 3 pre ovládanie hlasitostí a 1 pre zapnutie Lenovo Vantage Technology. Rovnako je v hornej časti viditeľný indikátor batérie. Na rozdiel myší dodávaných k iným multimediálnym all-in-one centrám, je myš dodávaná k Flexu 20 špeciálneho prevedenia, ktoré je veľmi šikovne vymyslené a praktické. Myš je v podstate rozdelená na dve časti, pričom zadná časť je schopná otočenia o 180 stupňov. Otočením tejto časti zapínate alebo vypínate myšku, pričom vo vypnutom stave je lepšie prenositeľná vďaka nevypuklému tvaru. USB dongle, spoločný pre klávesnicu a myš a batérie, ktoré sú súčasťou balenia, sú ukryté pod krytom, ktorý otvoríte stlačením tlačidla v zadnej časti myšky. Myš je veľmi pohotová, reaguje na najmenšie stlačenie a posun, iba koliesko na scrollovanie je občas trochu rezistívne.
Ďakujem.